prvý polčas bol taký oťukávací a nikto to nechcel nejak otvoriť, ani ten Ludogorec si bol vedomý toho, že není sme slabé mužstvo doma a že sme nebezpečí na kontri, tiež si to strážili vzadu, ale tých 15 minút dokonca tam sa to pekne otvorilo a taký futbal baví aj hráčov, aj divákov, možno menej trénerov, že je to už tak otvorené, ale jak mohol vyhrať Ludogorec, ak aj vyhral, tak sme mohli to víťazstvo strhnúť aj my a škoda, že keď už mala byť tá remiza, že sme si to nechali tých 10 sekúnd dokonca, že sme dostali gol, to je škoda. Zo začiatku moja chyba s pravou nohou, som chcel dávať hneď na Marka za obranu, bol tam v dobrom nábehu, ale sme som mu trafil a hneď sa to vrátilo do 16, bol tam nejaký center, ešte takýto chytil, ale na tú doražku už nemal šancu, ale držal nás v hre taký dneska celý zápas, čiže jemu môžeme ďakovať, že ešte dokonca sme bojovali. Verili sme, že pozbierame viac bodov v tej skupine a že aj tento domáci zápas sme si verili, celý čas sme o tom rozprávali, že sa s nimi dá hrať, čo sme sa aj presvedčili, že oni už keď vedeli, že Norčeland vyhráva doma, tak už všetko útočili a my sme tie breaky mali dotiahnuť. Boli tam pekné situácie a všetko predfinálna fáza a tešili by sme sa my. Výkon bol dobrý, ale ja si myslím, že asi najlepší, čo sme tu hrali, čo si tak spomínal si s tým Fenerbahče. To bol asi podľa mňa najlepší zápas a aj toto, však všetky tí zápasy, my sa nemáme za čo hanbiť, išli sme asi na svoje možnosti niekedy a zaslúžili sme si to, ale malo byť viac bodov, no škoda, sme smutní. No. Oni to vedia oceniť, keď vidia, že hráč ide naplno, že nič nevypúšťa, tak oni to ocenia, ale trošku viac divákov som čakal, keď 10 000 je to pekná návšteva, ale hráte posledný zápas konferenčnej ligy. Neviete, kedy to zase budete hrať, toho sa predtým nehralo a klobúk dole 10 000 čo došlo, ale rozlúčka to mohla byť krajšia. Dostal som už takú informáciu pred zápasom a potom, keď som to zbadal, tak to trošku so mnou zakývalo, no ale nie je to pekné, ja si to vážim a čo na to povedať, no. Pozrime si Šteťa s tú jeho postavu a s tým, jak hrá všetky zápasy, tak som myslel, že už skorej sa odpálí, ale klobok dole, jak sa k tomu postavil, že všetko jak regeneruje, ale raz to telo neoklame, to si to vypíta, je dosť tých zápasov a fakt odohral všetko, ale sú tu naštartovaní ďalší chlapci, Goro sa dal dokopy, Šumo je tu, čiže jeden vypadne a hneď už tu čakajú ďalší počáci na šancu. Jasne, ak som hovoril, že to mrzím, lebo taký nás držal v hre ešte aj po tej jedenáctke tam chytil ešte čistú šancu na tej zadnej tyči, ak sa tam presunul, to ešte doteraz nevieme, jak to chytil a fakt aj predným klobúk dole, jak nás držal celý zápas v hre, ale no, možno s našimi trošku s takými chybičkami sme si to pokazili.